Môžeme prejsť? Poďte. Domáci, detský folklórny súbor, ktorý je pripravený po mojej ľavici a taktiež pomaly kráča k javisku a je to detský folklórny súbor Lampášik, domáci detský folklórny súbor. Trenčianskych Stankovciach ešte zostávame, pretože na javisko prichádza vynikajúca folklórna skupina Rozvadžan. Učinkovali ako prvý, je nachystaná vynikajúca dychová hudba, tentokrát Trenčianska 12, ale kedysi Stankovská 12. Trenčianska 12 prichádza. Všetci prítomní a najmä vážení a milí účinkujúci, vitajte v Trenčianskych Stankovciach na Stankovských zvonoch 2021.
kostolné zvony zazvonili, stará ľudová pieseň, tie stankovské zvony, pekné zvoná, zaznela spier členov Rozvadžanu. No a ja som nesmierne rada, že po ročnej pauze vás môžem privítať na podujatí s názvom Stankovské zvony 2021. Druhý ročník Stankovského festivalu pripravila obec Trenčianske Stankovce v spolupráci s folklórnou skupinou Rozvadžan a záštitu nad podujatím prevzal predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja. No a čo vám dnes Stankovský festival folklóru prinesie? Veľa toho, čo je pre nás typické, čo je našim srdciam blízke. Veď ako povedal jeden múdry muž, talentovaný človek vie, že má čo rozdávať a rád sa o svoje nadanie podelí s ostatnými. No a skôr, ako dnešní účinkujúci ukážu, čo dokážu, na javisko v túto chvíľu pozývam a vítam medzi nami starostu obce Trenčianskych Stankoviec Martina Markecha. Ďalej ďalšieho starostu, svatíka Stanislava Toť zo susednej obce Selec. Taktiež srdečne vítam medzi nami rektora Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka Jozefa Habánika. A samozrejme pani farárku Augsburského evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania Jarmilu Petrulovu. Vítajte, dáma a páni, a nech sa páči, poprosím vás o pár slov. Vážený pán rektor Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne, vážený pán starosta obce Selec, vážená pani farárka, vážení hostia, členovia folklórnych súborov, milí priatelia, priaznivci folklórnej hudby. Stretli sme sa tu opäť pri tejto peknej príležitosti po malej prestávke, aby sme sa všetci spolu mohli radovať z prítomnosti toho druhého a samozrejme z dobrej folklórnej hudby a tancov, ako aj z celkovej atmosféry, ktorú digitálny priestor nemôže nikdy poskytnúť. Obec Trenčianske Stankovce podporila folklórny festival Stankovské zvony z viacerých dôvodov. Jedným z nich je samotná téma, ktorú má v sebe folklór zakomponovanú a všetko, čo je s ním späté. Padanie bariér medzi ľuďmi, tradícia a korene k našej zemi a histórii. Je to téma dôležitá najmä v čase polarizácie spoločnosti v nazeraní na spoločenský vývoj v krajine a vo svete. Ďalším milým dôvodom je aj ocenenie vybraných členov Stankovskej kapely terajšej Trenčianskej dvanástky pri príležitosti 111. výročia založenia dýchovej hudby vo Veľkých Stankovciach za podporu a rozvoj dýchovej hudby v tejto časti obce. Dovolte mi na záver zaželať vám všetkým krásne prežité popoludnie, veľa dobrej hudby a rozhovorov so známymi i neznámymi priaznivcami folklóru a kultúrneho života. Želám vám všetko dobré, najmä veľa zdravia, ktoré sa vraj posilňuje aj takýmito aktivitami. Krásny kultúrny zážitok. Vážený pán starosta, vzácni hostia, dámy a páni, všetci priatelia kultúry, ale najmä účinkujúci osobitne detské folklórne súbory, dovolte aj mne, aby som vás tu privítal na Stankovských zvonoch 2021. Srdečne vás pozdravil v mene svojom, ale chcem vás pozdraviť aj v mene predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja, pána Jaroslava Bašku, ktorý vás všetkých pozdravuje. Poprosil ma, aby som odovzdal
šek pre folklórny súbor Rozvadžan, ktorý organizuje toto podujatie. Chcel by som sa samozrejme všetkým poďakovať za to, že venujú tu aj, tak ako povedal pán starosta, v online svete, že sa venujú kultúre, že nezabúdajú na naše tradície. Chcem sa poďakovať preto všetkým účinkujúcim rodičom, umeleckým vedúcim, všetkým tým, ktorí venujú svoj čas podpore a rozvoju našich kultúrnych tradícií. Ak dovolíte, poprosil by som teraz zástupcu folklórneho súboru Rozvadžan, aby prišiel ku mne. Poprosil by som pána starostu Selca, pána Stanislava Svatika, aby sme teda spoločne odovzdali finančnú dotáciu, podporu z Trenčianskeho samosprávneho kraja. Ja by som len doplnil, že Trenčiansky samosprávny kraj má také 4 grantové schémy, a z ktorých podporuje veľmi aktívne rôzne kultúrne, športové, mládežnícke podujatia. A som rád, že podpora sa ušla aj práve Stankovským zvonom, pretože si to právom zaslúžia. Všetkým prajem príjemný kultúrny umelecký zážitok a príjemné popoludne. Vážený pán rektor, vážení páni starostovia, drahí priatelia, všetci, ktorí ste dnes prijali pozvanie sem na toto miesto do Trenčianskych Stankoviec. Pre človeka je prirodzené, že sa vydáva každý deň na cestu. Či za prácou, školou, priateľmi, alebo zážitkom, ako je ten dnešný. Prišli sme sa potešiť nádherou piesni, tancov, pozrieť sa na súhru kolektívov jednotlivých folklórnych súborov a k tomu prosíme o ochranu nášho nebeského Otca, ku ktorému sa modlili mnohé generácie pred nami a On ich ochraňoval. Aj my dnes sa skloňme k modlitbe, aby sme prijali požehnanie pre všetkých, ktorí budú na javisku, ale aj pred ním, alebo sú v zákulisí pri prípravách toho, aby sme sa tu cítili dobre. Pomodlíme sa. Láskavý Bože, ďakujeme Ti za toto miesto, kde Tvoja láska prebýva. Otvor svoju náruč a obím nás i na tomto festivale Stankovských zvonov svojim pokojom, prežívanou radosťou k folklóru a k tradíciám našich predkov. Požehnávaj všetkých, ktorí tu zavítali, ktorí tento deň pripravovali, a daj, aby sa nikomu nič zlé nestalo. Buď blízko nás a daj nám Tebe dôverujúce srdce v dnešnej náročnej dobe, lebo len na Tvoju milosť a lásku sa spoliehame. Amen. A príjmite ešte požehnanie. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen. Týmto považujem folklórny festival Stankovské zvony 2021 za otvorený. Veľmi pekne vám ďakujem, vážená dáma, vážení páni. No a my pokračujeme ďalej, pretože Stankovský festival, ako som už spomínala, začal vyhrávaním známej vynikajúcej dychovej hudby Trenčianska 12 s dlhoročnou pôsobnosťou. Jej korene siahajú až do roku 1910, keď v Trenčianskych Stankovciach pri Trenčíne vznikla prvá dychová hudba. V roku 1964 sa stal kapelníkom Ivan Dobiaš a kapela dostala meno Stankovská 12. Pod jeho vedením si táto dychová hudba vytvorila osobitý štýl a vypracovala sa medzi popredné dychové súbory na Slovensku. V roku 1979 začala kapela pôsobiť v Trenčíne, kde pôsobí dodnes, a dostala meno Trenčianská 12. Za ten čas sa v nej vystriedalo viacero vynikajúcich muzikantov, hudobníkov, kapelníkov, spevákov, jednoducho všetkých členov, ktorí mali radi dychovú hudbu.
Milí priatelia, pri príležitosti 111. výročia založenia dýchovej hudby v Trenčianskych Stankovciach si dovolím pozvať na pódium, aby si prišli prevzať ocenenie, konkrétne diplom a plaketu bývalým členom, ale aj terajším členom bývalej Stankovskej 12-ky, aj Trenčianskej 12-ky, a či už sú to muzikanti, kapelníci alebo speváci, ja ich teraz prečítam po jednom a poprosím, aby prišli sem za nami na javisko. Sú nimi Štefán Dobijáš, ocenenie odovzdáva pán Bendo Sedláček z folklórnej skupiny Rozvadžan a pán starosta Trenčianskych Stankoviec. Ďalším významným človekom, ktorý sa pričinil o chod a vývoj Trenčianskej 12-ky, je Ivan Dobijáš. Poďme ďalej. Ďalším kapelníkom, členom je Lubomír Krátky. Lubomír Krátky tu nie je, asi zostal v Kubrej však. Takže nie je tu, ale ja poprosím trebárs pána Vitka alebo kapelníka, aby prišiel prevziať ocenenie. Kapelníka Jožka Krála. Tak poďme ďalej, dúfam, že tu je Ľubomír Kadlečík. Áno, už ide na javisko, restkým krokom, ako sa na muzikanta klarinetistu patrí. No, síce pán Vitko bol prevziať ocenenie v zastúpení, ale teraz príde ešte raz, pretože on sám si prevezme ocenenie. Jozef Vitko. Ešte nám zostáva súčasný kapelník Jožko Král, nech sa páči. A máme tu ďalších muzikantov, spevákov a jedným Jozef Januška. Vynikajúci muzikant, trubkár, vynikajúci spevák. Sami Jozefovia a ďalší Jozef, Jozef Mojžiš. Poprosím pána Jozefa Mojžiša, aby taktiež prišiel za nami na javisko. No a skupinu kapelníkov, muzikantov, spevákov, členov uzatvára Pavol Berko. Tak poprosím súčasného kapelníka Jožka Krála, aby prišiel prevziať ocenenie. No a ja sa spýtam, páni muzikanti, fanfári budú? Tak si počkajme na tie fanfári v podaní členov dýchovej hudby Trenčianska 12-ka. Nech sa páči.
Ďakujem Trenčianskej 12-ke za fanfáry, no a my pokračujeme ďalej v programe, ktorý dnes otvárajú naši najmenší, naše deti. Pretože verte či neverte, určite to všetci viete, detský svet je naozaj nevyspytateľný. Svojimi očami aj ja vo svojom detskom súbore dennodenne vidím, že v každom detskom svete a v tomto prípade aj vo svete dnešných účinkujúcich detí z detských folklórnych súborov je akási pomyselná domáca tradičná kuchyňa, kde sa kuchtí, varí, vymýšľa stále niečo nové, lepšie, chutnejšie aj z nových neopozeraných ingrediencií, napríklad ako trebárs aj z obyčajných, avšak poučných, zábavných hier, tancov, piesní, hudby, hovoreného slova. Domáci detský folklórny súbor Lampášik začal svoju činnosť v októbri 2018. Záujem detí o detské hry, ľudové piesne a tance sa uplatnil v tematických pásmach, s ktorými sa predstavili verejnosti na rozličných spoločenských podujatiach, nielen v Trenčianskych Stankovciach, ale i v okolí. Zúčastnili sa regionálne prehliadky v Trenčíne, počas leta 2019 vystúpili na Mierovom námestí v Trenčíne, zúčastňujú sa obecných oslav. Období Vianoc s veľmi peknými vianočnými vinšami a koledami spríjemnili sviatočné chvíle v tunajších kostoloch, ale i v domove sociálnych služieb v Novom meste nad Váhom. Ďalší sľubný rozvoj súboru, ako aj mnohých iných, bol bohužiaľ zastavený pandemickou situáciou. Nikoho to však neodradilo, pretože aj deti z Lampášika v krátkom časovom období od júna toho roku doteraz s deťmi ich vedúci nacvičili pásmo detských hier a tancov. Objavili i nové talenty v hre na hudobných nástrojoch. No a ako mi napísala vedúca detského folklórneho súboru Terka Kadáková, s láskou a detskou bezprostrednosťou a úprimnosťou vám ich teraz deti z detského folklórneho súboru Lampášik predvedú. Takže milí diváci, pohodlne sa usaďte, nalaďte a vychutnajte si dnešný program detských folklórnych súborov, folklórnych skupín, ale i Trenčianskej 12-ky. Čiže je to moje, je to
muzike musí vedieť nožičkami cifrovať.
Cristo mio, široká dorada mala byť pokosená. Kosili u chlapci v Stankovský mladenci a ja som za nimi zahrával. Som zahrávala, aj som zaplakala, kukučka nad nimi zakúkala. Kukučka, nekúkaj, ja som nezmrznutá, ja som sa s frajerom pohnevala. Stankoviec.
Jožkom Lopatovským, ktorého poprosím, aby ešte zostal na javisku a prevzal si z rúk Venda Sedláčka nie len pamätný list, ale aj ešte jedna milá povinnosť, okrem iných, prípadne spolu usporiadateľom slávnosti, a to folklórnej skupine Rozvadžan. Pesničku Za horami, za dolami zaspieva Rozvadžan Jožko vo svojom ponímaní, avšak zloženú jubilantom Jožkom Opatovským na znak ich vďaky tomuto nielen jubilantovi, ale už spomínanému autorovi tejto krásnej piesne Za horami, za dolami. Jožko, všetko najlepšie. Takže Jožko, pamätný list, tuto máš také nejaké pamiatky, aj nejakú tú dezinfekciu. Tvojim 50. rokom. Hodne šťastia, hodne zdravia, aby ti Pán Boh dal toľko sily, aby si týchto mladých muzikantov tak naučil hrať, ako teraz hrali, aby robili takéto potešenie a takéto pohľadenie duši. Ďakujeme ti veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne, tak ste ma teraz úplne dostali. Keď som tú pesničku písal, ja som písal tak na friško, že to bola tak za 2 hodiny pesnička a nikdy som si nemyslel, že tá pesnička môže byť taká vďačná mnohým súborom a mnohým ľuďom. Tak teraz sa to tak naplnilo. Ešte sa neteš, až keď tu zaspievame, uvidíme, že či z toho niečo bude.
Tak, Jožko, ešte raz všetko najlepšie, nech sa ti darí a najmä nech si zdravý.